Dobrý deň. Dobrý deň. Jak sa dneska vodí, dobre? Dobre. Hej. Len zima je, nie? Nie je dneska zima. Dobre je. Že lepšie než... nebola molha. Tak, že teraz je to také sichravé, Sichravé. jak na chrípku. Ale zajtra už hlasa, že budem rád. Rómovia, ktorí žijú v tejto oblasti, žijú tu už niekoľko desaťročí. Čiže kočovný spôsob života, na rozdiel od napríklad Rómov v iných krajinách, tak tento kočovný spôsob života tu už vymizol. Jednak sa podarilo zaškoliť vyše 40 Rómov pre prácu v záhradníctve a pre remeselné činnosti. Totiž, či už sa tu jedná o ekologické pestovanie ovocia, zeleniny, liečivých rastlín, jedna oblasť. Či už tu ide o remeselnú výrobu, čisto z prírodných materiálov, ako je to prútie. Alebo je to zase téma zhodnocovania biomasy, to je využívania obnoviteľných zdrojov energie. Z týchto 40 Rómov, ale aj nerómov, sa nám vydarilo vytvoriť pracovné príležitosti pre 20 ľudí. Všetko sú to témy, aktivity, ktoré sú ohľaduplné k prírode. K tomu, aby predsa len tie zdroje sa nedrancovali, ale aby tu vydržali aj pre tie ďalšie generácie. Takže tá zelená ekonomika je pre nás téma číslo 1, no a aj vďaka pomoci grantu Francúzska sa nám to darí, si myslím si, že dosť dobre rozvíjať.